tu, tak ako som predpovedal, aj iní youtuberi to vraveli, je tu Toy Story spolupráca. A ja som tak rád, idem si otvoriť. A tu už je Buzz Rakeťák, no takzvaný Buzz Lightyear. Ale najprv si otvoríme túto ikonku, alebo čo, hej, player ikona. OK. Tieto skiny si nechcem kupovať, lebo poprvé nepáčia sa mi. A sú to 30 gemové skiny, takže to dosť také, že nič moc. Ale ideme si otvoriť toho Buzza Rakeťáka, takzvaný Buzz Lightyear. Ja neverím, my to tu máme. Ty kokos. To je super. Ja budem hrať najviac asi ten Saber, lebo ten Saber mod je najlepší. Ale že fakt najlepší. Tu ho máme. Počkaj, tento Saber. Počkaj, dáme si toto. No je ten laser, ale mne sa strašne páči to, že proste, že ten Buzz Rakeťák, on má proste na každý mod, má 3 mody, na každý mod má vlastnú animáciu a fakt je to pekné a on má iba jeden gadget a je to fakt super. Ideme za mňa zahrať. Sorry, že nemám ešte... Sorry, že nemám webkameru, ale... Kde je to Daily Freddy? Zase som nechcel dať čo... No... Bože... Počkajte, sa idem ešte pokúkať sem. Či tu... Nebude... Okay. Nie tu nič. Otvoríme si free. Ako máme každý deň. Super. A akože... To fakt super. Bude aj search. More. Mám Saber mod, dobre. Tak ideme. Ja sa tak teším, to bude tak super, ale mňa zaujíma, že či bude mať botov tak isto, ako, áno, ja neverím, ale on je tak OP, že to je Kenji 2.0, to je druhý Kenji normálne, ale škoda, že bude iba na obmedzenú dobu, lebo fakt toto nevidíte každý deň takéto. No poď sem. Ten skúť ma tak štve. Musím dať. Nevýhoda je v tomto, že on... Je v tom nevýhoda to, že vlastne on má, hej, 3, ale... Proste na 4 poweroch dáva 3000 či 4000, je to brutálne. Je tu ešte... Dobre, ja idem na stred, lebo som Buzz Rakeťák a podole. Na 2 hity som mu dal. Chcem tu ultimu vyskúšať. Ja nečumte, vy môžete ísť takto a môžete, že... Pum. Ty kokos. Tak toto bude brutálne. A najlepšie je, že vidíte, on je už rovno na max týru. A rovno sa mi to pripočítava do boxov. Takže do trophy boxov, takže je to
úlet, jak... Je to strašný úlet. OK. Možno... To si dáme za chvíľku tie 3 hry. Teraz ideme... Dáme si ešte jednu hru za ňo. Už ja som blbý, my sme mali vyskúšať všetky módy. No to je jedno, vyskúšame proste všetky módy. Všetky módy vyskúšame. Dobre, máme tu mistra Pího. Zložíme ho raz, 2. Kokos, chápete, ale tá jeho ulti nadáva 1900, tu na jedáky typeček. Ty kokos. OK. Fakt akože nemusel som to dávať, ale tak... Viete, on je aj tak obed, takže to je jedno. Ale proste on má aj hypercharge, to je neskutočné. A všetko má zadarmo proste. Má Infinity Hypercharge, to je proste od začiatku toho brawlera má Hypercharge proste. Kam letí? Sem. More. Si ťa nájdem. Tu si. No tak, chcem dávať tú ultimu. Kde je ten posledný typeček? Chcem ísť na ďalší mód. A to je... To bude. Kamu je 11 pauroch dáva 5000. To je brutálne. Ja budem hrať iba za ňo, lebo proste to je neskutočné. A bude mať aj viacej. Ale škoda, že bude do hry. Škoda, že bude v hre iba na určitú dobu. Áno, je to smutné, ale bude iba na určitú dobu. No, bude iba na určitú dobu, ako som vravel, ale ako spomienku nám na ňo dajú ešte, no nie na ňo, ale dajú nám skin na Surge'a. Skin na Surge'a ako kapitán rakeťák. Ako Buzz rakeťák. Ešte dajú nám na ňo taký skin na toho Surge'a. A je to fakt dobré. Ideme si na ňoho dať teraz tento laser mod. Ideme s laser modom a potom vyskúšame ešte ten... Ja v podstate viem, čo robím, len chcem vyskúšať, že ako sa mne bude hrať najlepšie za aký mod. Myslím si, že asi za tento laser, ale nie som si úplne istý. Ono to ešte dáva, jak má Byron, že to... Nie to úplne ako Byron, ale... V podstate má to takú funkciu Byrona, ale on je proste... To je niečo ako Piper a ultinu má ako ona. Niečo ako Piper. Strelu to má ako Piper a ono to má ako ona, ako Shelly. Ale akože dáva to na 5 pauroch, dáva 3500 damage. Akože brutálne. Som chcel tú ultinu dať ešte, vyskúšať. Kde ja ho potrebujem trafiť? Lebo ja sa chcem tú ultinu na ňom vyskúšať ešte. Tu je. Dobre, mne sa načítava ultina.
Ja počkám. Kým sa dohýluje. Pre mňa to načítava ultimu. On má... Neviem koľko, ale proste... Fakt je to OP. To OPčko, ale že strašné. No už mám to ultinu. Ultina je v podstate taká, že on vystrelil niekoľko laserov za sebou. Myslím, že 5 vystrelí ich. Ale proste 1700 5 krát. To je brutálne. Ja nechápem, čo to pridali do hry. Toto neskutočné, čo to spravili. Bázni sú ten Supercell. Toto je také valentínske. To príde. A asi aj je. A bude akože... Ja chcem mať aspoň ten druhý box, lebo na konci tejto season ten gadget je dobrý. Čo vlastne robí ten gadget? Tá ultina. Ja aj vlastne, hej. OK, to som vypol. Nie. OK, akože strieľa dve strely, takto. A dáva 2x2000 damage, to viem, na 0 poweroch. 0 poweroch dáva 2000 damage, tohto smrada to vypečíme. Kamu? Ja som zdechol. To je... No. Ale už mám na ňom 40 trofí. Kamo je to... On je tak OP, že... Proste... Videli ste, čo to robí? On vlastne ide dopredu a pod seba hľadne ešte dáke. Tento Saber mod je najlepší, proste to... To nič neprekoná, to... Proste ultinu má do diaľky. Tento Saber mod je najlepší. Ešte si dáme jednu hru túto a si jednu hru ten Mega 3. To teraz nebude Mega Pick, ale Mega 3, lebo sú Vianoce. Dáne toto je prvý brawler, čo má svoj... Toto je jediný brawler, ktorý má ktorý má, ako keby som to povedal, vlastnú raritu. Lebo vlastne bola epika. Nie, no začneme od začiatku. Vlastne nie je to jediný brawler, ktorý má vlastnú raritu. A tak Shelly sa nepočíta, lebo tá bola od začiatku hry, tá bola ako starting brawler. Dobre, tak ideme rare, potom bola super rare, super rare a epic, mythic a chromatic a legendary. No chromatiky už nie sú, neviem prečo ich zrušili, ale toto je jediný brawler, ktorý má vlastnú ako keby jediný brawler, ktorý má vlastnú raritu, akože že už má iba na 20, to je brutálne proste.
Fakt, viac OP brawlera som nikdy nevidel ani... Zajtra natočím asi ešte jedno video. Zajtra by mal byť ten Searchlighter. Je to tu na Toy Story. Ja si spravím moju fotku a ako pamiatku na ňo. Ale ideme teraz Mega 3. To je vlastne ako Megapik, len to je v podobe stromčeka. Ja nechápem, o čom v tom ide v tomto. Dáme si Search. Bože. Buzz Lightyear. Mňa to furt nutí hovoriť Search, lebo proste... Neviem, je to také... Furt ma to tak nutí vravieť. No, ale... Ono to... OK. Tak už vieme, ako to funguje. To je strašné. Kokos, ale zase akože nebude tak... Na toto bude asi najlepší ten laser mod. Čo chci? Na toto bude najlepší laser mod. No, na toto bude najlepší ten laser mod. Oni majú náš darček. Nie. Oni to majú naše... No. Už sme prehrali. No, čo už. No. Čo už, ešte si spravíme fotku. A... ideme si spraviť fotku na ňoho. No, fotili sme si ho a... to vidíte. No. A zatiaľ sa majte.